Napriek tomu, že tejbo má ešte len krátku históriu, na svete si získava čoraz viac ľudí. Definovať tejbo nie je až také jednoduché. Je to akýsi moderný druh aeróbneho cvičenia pri hudbe, ktoré kombinuje prvky karate, taekwonda, klasického boxu s prvkami tanečného aerobiku. Tejbo vlastne vzniklo z bojového umenia, založil to Billy Blanks v Amerike, potom to pomaličky pridiahol do Európy. Tejbo má aj svoju filozofiu, ktorá je rozdelená na 3 jednotlivé stupne. Ústrednou myšlienkou základného stupňa je veta vyhraj sám nad sebou, neporovnávaj sa s inými. Táto filozofia by však nebola účinná nebyť zodpovedného prístupu každého cvičenca k tréningom. Čo sa týka tréningov, tejbo najideálnejšie je 3-krát do týždňa, najlepšia je kombinácia. Ja kombinujem tejbo s posilovňou, lebo tejbo je o dynamike, o rýchlosti, ako sú úponové bojové športy. Zase kulturistika a fitness program je pomalé naberanie určitej svalovej hmoty. Zaujímavé je aj to, že tento netradičný šport je určený pre všetky vekové kategórie. No, najstaršia moja cvičenkyňa má 65 rokov. Najmladšia 10, 12, to je proste jedno. Veková kategória tam nehraje žiadnu úlohu. O tom, že popularita tohto športu stúpa, svedčia i výpovede cvičencov. Baví vás to? Áno, veľmi. Dobre sa cítim potom. Ktoré partie tela si precvičíte najlepšie? No hlavne zadok, stehná, ruky. Je to super, je to dobré. Kto vás pritiahol k tomuto takému, dá sa povedať, športu netradičnému? Dopočula som sa, boli letáky, tak som prišla a je to výborné. Je to náročné cvičiť tejbo? Možno pre takého nezainteresovaného diváka sa to bude zdať, že je to dosť náročné, pretože pretečie tu aj dosť potu. Zo začiatku to bolo náročné, ale človek, keď chodí pravidelne, hlavne v pravidelnosti je to, že potom si telo zvykne a už tam nie je tá svalovka stíha cvičiť so všetkými.